FIFO a poviem vám niečo dôležité. Toto je fontána na námestí Slobody v Bratislave. A toto je Dodo, môj tato. S kamarátmi má kapelu Tuzex Band. Minulý rok sme na tomto mieste zažili krásny večer plný hudby a tento rok si ho chceme zopakovať, ale už mu dáme trochu hlbší rozmer. Dodov Filipko je výnimočný chlapec a okrem toho má aj poruchu autistického spektra. Možno ste vo svojom živote stretli niekoho s autizmom a možno ste o tom iba nevedeli. Možno chcete lepšie pochopiť, čo prežívajú oni a ich rodiny. Alebo by ste radi pomohli niekomu, kto potrebuje pomoc, ako moji rodičia pre 8 rokmi. Alebo máte možno doma člena rodiny s autizmom a radi by ste zažili príjemný letný večer s ľuďmi, ktorí vám budú skrátka rozumieť. Preto vás všetkých srdečne pozývame na námestí Slobody už 26. júna. Vďaka špeciálnemu simulátoru môžete prežiť to, ako sa asi cítia ľudia s autizmom v pre nás úplne bežných situáciách. Spoznajte autizmus slovami odborníkov a aj rodičov, ktorí s ním majú jedinečnú skúsenosť. Podporte pritom dobrú vec a užijeme si spolu krásny letný večer plný hudby a dobrých ľudí. Veľmi sa na vás tešíme. Možno sa aj okúpeme vo fontáne. Zoberte si aj náhradné Modré tričko, pretože modrá je znakom povedomia o autizme.